Tréningový materiál, ktorý onedlho uvidíte, slúži ako všeobecný prehľad prezentovanej tématiky. Neponúka hĺbkový kurz a nevenuje sa všetkým aspektom prejednávanej témy. Vždy sa riadte vašimi podnikovými zásadami a postupmi, ktoré sa môžu líšiť od tých v tomto videu. Ak sa v rohu obrazovky zobrazí symbol nebezpečenstva, stlačte na vašom videoprehrávači tlačidlo Pause a určite, čo je tu nebezpečné. Určite, čo vás môže zraniť. Čo je potrebné urobiť, aby ste vylúčili nebezpečenstvo? Pracovná skupina údržby bola zadelená na opravu rozvodu vody na teplárni. Počas prác na potrubí došlo k prasknutiu na kompenzátore potrubia pary, ktorý sa nachádzal v blízkosti ich pracoviska a priestor bol v momente celý zaplavený parou. Niekoľko zamestnancov utrpelo zranenia v dôsledku zasiahnutia parou, ale jeden z nich po niekoľkých dňoch podľahol nadmernému vdýchnutiu horúcej pary. Hluk je častým sprievodným javom vo väčšine prevádzok priemyselných odvetví. Následkom toho je strata sluchu v dôsledku expozícií hluku najčastejší problém poškodenia zdravia pri práci už viac ako 25 rokov. Tisíce zamestnancov stráca každý rok stratu sluchu v dôsledku expozície hluku. Strata sluchu v dôsledku expozície hluku je pojem pre poškodenie sluchu v dôsledku expozície nadmernému hluku. Poškodenie nemusí byť zjavné aj niekoľko rokov. Toto je jeden z najproblematickejších aspektov straty sluchu. Môžete strácať schopnosť počuť a prídete na to, keď už je neskoro. Následky straty sluchu môžu byť vážne. Môže to narúšať vašu schopnosť vykonávať pracovné činnosti bezpečne, tešiť sa zo stretávania sa so svojimi priateľmi a rodinnými príslušníkmi, hrať sa so svojimi deťmi či vnúčatami alebo zúčastňovať sa na iných sociálnych aktivitách, ktoré máte radi. Našťastie je strate sluchu v priemyselných odvetiach a aj doma možné úplne zabrániť prostredníctvom kombinácie implementácie bezpečnostných opatrení na ochranu voči nebezpečenstvám, systému ochrany sluchu a používaním správnych ochranných prostriedkov na ochranu sluchu. V tej dobe ochrana sluchu nebola ani k dispozícii. Je to vec, ktorá sa objavuje v priemysle teraz a veľa sa o nej predtým nevedelo. V 60 rokoch až do polovice 70 rokov sa nepoužívala. Ja som si začal sluch chrániť koncom 70 rokov, ale to už bolo príliš neskoro. Po všetkých tých rokov, keď som si sluch nechránil, sa môj sluch veľmi zhoršil a teraz musím používať načúvací prístroj. Ľavé ucho sa zhoršilo o 80% a práve okolo 75%. Keď pracujem sám, viete, v hlučnom prostredí. Áno, žiariavy počujem. Mám problémy pri komunikácii s inými ľuďmi, cez hlasovú zostavu, niekedy cez ňu nepočujem. Áno, bezpečnosť musí byť dvojnásobne pozorný. Som silno závislý na svojich očiach a v podstate na iných veciach, obzvlášť na hlasovej komunikačnej zostave v prevádzke. Niekedy nezachytím debatu. Musím požiadať o zopakovanie rozhovoru, často prosím ľudí, aby rozprávali hlasnejšie a oni mi vyhovejú. Moje fungovanie doma, televízia, rádio, všetko musí byť hlasnejšie a keď je moja rodina, všetko musí stíšiť. Čiže rozhovory sú pre mňa dosť ťažké. Viem trochu čítať spier, viete, to mi pomáha. Poviem áno, rozumiem a nerozumiem. Musím byť dvojnásobne opatrný pri počúvaní, čo ľudia hovoria, pretože niekedy nepochopím, o čom rozprávajú. Naozaj musím dávať pozor. Aby som si chránil sluch, na prevádzke by som používal prostriedky na ochranu sluchu, bez ohľadu, či je to v oceliarskom alebo v inom priemysle. Som za ochranu sluchu. Poučil som sa, ale pre mňa to už je neskoro. Ak sa meria hladina expozície hluku, je veľmi dôležité implementovať efektívne opatrenia na ochranu pred rizikami. Podobne ako pri všetkých ostatných nebezpečenstvách a ohrozeniach na pracovisku, platí hierarchia opatrení pri ochrane voči expozícii hlukom takisto. Hierarchia opatrení je nasledovná. Technické opatrenia, organizačné opatrenia, osobné ochranné pracovné prostriedky.
Technické a organizačné opatrenia by mali byť prvými dvomi možnosťami na ochranu voči expozície sluchu vždy, keď je to možné. Bohužiaľ, mnohokrát nie je možné tieto opatrenia v priemyselných odvetiach aplikovať. V takýchto prípadoch je potrebná ochrana sluchu. Prostriedky na ochranu sluchu sú rôzne, ale najčastejšie používanými sú sluchadlové chrániče sluchu a zátkové chrániče sluchu. Sluchadlové chrániče sluchu musia zakrývať uši a priliehať tesne k hlave. Musia byť upravené, aby penová vložka bola rovnomerne rozložená okolo uší, aby sa dosiahlo najlepšie zníženie hluku. Zátkové chrániče sluchu sú v dispozícii v rôznych veľkostiach a môžu byť jednorázové alebo na niekoľkonásobné použitie. Väčšina jednorázových zátkových chráničov sluchu je vyrobená z polyuretánu alebo inej rozpínavej peny, ktorú je ľahké stlačiť pred zavedením do ucha. Ak nie sú zátkové chrániče sluchu vložené správne, zabezpečujú slabú ochranu alebo žiadnu. Ak sú zavedené správne, dosiahnete správne priliehanie a účinnú ochranu sluchu. Je možné rozpoznať, kedy sú zátkové chrániče sluchu správne zavedené, pretože hluk je veľmi znížený. Ak to nepociťujete, vyberte si zátkové chránič sluchu a zavedte znova. Ak ich nemáte správne zavedené, naďalej ste vystavení nadmernému hluku a je pravdepodobné, že dôjde k poškodeniu vášho sluchu. Čo predstavuje nebezpečenstvo? Aké konanie alebo nekonanie takisto predstavuje nebezpečenstvo? Zamestnanec si zložil ochranu sluchu, aby sa mohol rozprávať so spolupracovníkom. Jednou z výhovoriek, ktorými zamestnanci nepoužívanie ochrany sluchu často zdôvodňujú, je, že tieto prostriedky prekážajú v komunikácii a pri výkone práce. Táto predstava je mylná, pretože keď sú uši bombardované hlukom, dochádza k ohlušeniu, čo znižuje schopnosť rozlišovať jednotlivé zvuky. Ochrana sluchu celkovú úroveň hluku znižuje, preto môžu uši vnímať účinnejšie a sluch sa zlepšuje. Čítali práve meno Natálie? Nie, Alex. Ešte zatiaľ nečítali jej meno. Teraz ho čítali však? Nie, miláčik. Dám ti vedieť, keď budú čítať jej meno.